Idem ukazovať Prusa Slicer verziu 2.7 alfu. Z tých noviniek, teda keď idem zľava, dáme si tam nejaký model, otvoríme si niečo hotové, čo sme naposledy dávali, nejaké pekné veci, čo tu máme, nejaký jazyček, fajn. Na takomto modeli vám rovno ukážem to, čo je najčastejšie, keď chcete niečo tlačiť s podporami. Rezanie. To je veľmi taká pekná vec, ktorá stojí za to odkúzať. Rovno nebudem obchádzať, neskôr prejdem aj do rôznych zákutí. V starších verziách nebolo naklánanie tejto plochy, takže toto je také niečo, čo pribudlo ako novinka. S tým, že zároveň postupne pribudali aj možnosti orezávať a vyberať si pravým tlačítkom na myši, že napríklad toto nebude odseknuté. Takže viem si vybrať, že čo bude tlačiť a čo bude sekať. Takže tak, toto je jedna z tých vecí. Keď urobím rez, tak mi to pekne rozsype a môžem potom pracovať s tými dielmi. Tie, čo odsekol, viem potom rozbiť na ďalšie časti. Toto funguje aj na iných STL-kách. Môžete tým pádom si vytvárať z týchto dielov niečo, čo exportujete. Takže jednotlivé časti môžem ďalej meniť na objekty. Keď sú to objekty, tak s nimi viem jednotlivo pracovať. Ak vám niekto pošle nejaké celú zostavu, tak jedným kliknutím si ju viete rozbiť práve na tieto diely a potom ich jednotlivo otáčať. Keď ich už máte na ploche, tak samozrejme rozmiestňovanie. Nájdem nejaký pekný diel, v ktorom je veľká diera v strede. Jedna z noviniek týchto je to, že vnútornú dieru, urobíme si ju takto, zosekneme to v nejakej takejto rovine. A keď sem niečo takéto dáme, mal by vedieť využívať pri rozmiestňovaní na ploche, mal by vedieť využiť aj práve tieto vnútorné diery. V starších verziách to nemal. Viem si vybrať, pravým tlačítkom som klikol, málo ľudí vie, že práve tu na pravým tlačítkom je ešte nejaké dodatočné nastavenie a niektoré je pomerne užitočné. Ja to nastavím tak, aby som mal viacej plôch. Natiahneme celé tie diely, tak aby sa nám zmestili na podložku a skúsime automaticky rozmiestniť. Ešte to stále presahuje tú veľkosť. A skúsime teda zorganizovať diely na podložke. A už by mal sa snažiť používať aj to vnútro. Kedysi staršie verzie vedeli rozmiestňovať len vždycky mimo toho objektu, teda by ich dával sem. Keď teraz máme v tejto verzii novšej, pravým tlačítkom a vybereme si tú najpomalšiu funkciu, keď ich máte veľa, bude dlhšie trvať. Tieto fast, tie fungujú starým spôsobom, teda mal by ich dávať niekde nabok. Keď si vyberieme rýchle, teda to precízne, tak vtedy aj otáča diely. Takže vtedy ich umiestňuje tak, aby boli efektívne rozmiestnené na tej podložke. Dobre. Tieto všetky rozseknutia môžem úplne pohodlne exportovať do nových STL-iek. Niekedy to je užitočné, najmä keď chcem do toho vkladať nejaký text alebo negatívne časti. Teda rozlišujeme diel ako taký a rozlišujeme jeho komponenty. Komponenty, pridáme si tam nejaký komponent, povedzme cylinder, fajn. Teraz je súčasťou toho objektu. Celý objekt viem exportovať. Keď je súčasťou, vtedy mu viem meniť pozíciu, takže viem ho umiestniť niekde aj do vzduchu. Normálne, keby bol samostatný komponent, tak vždycky spadne dole na podložku a bude tak tlačený. Keď je súčasťou nejakej zostavy, nejakého dielu, tak vtedy môžem ho pozicionovať a niečo tam vystaviť. Jedna pekná ukážka, čo sa dá urobiť s takýmto pozicionovaním je, že keď si chcete ako modelári urobiť nejaké stromy, tak vám stačí vytvoriť plávajúci nejaký objekt. Dám ho takto vedľa. Možno takto a vyberieme v organických podporách, len ich musím najprv zapnúť, že bude všade na podložke. Vtedy môžem si vyberať typ podpory a dáme si organické. Vtedy by nám mal vygenerovať stromčeky. Akurát, že tento objekt mám mimo, takže ho zmenším a umiestním naspäť. Neviem, či to vidno.
Je to vidno. Dám ho taký maličký a dám ho vedľa. Toto stále bere ako jeden spoločný objekt. Keď si to dám vyslajsovať, tak to, čo bude vo vzduchu, nechal som ho ako negatívny, takže si zmením typ toho objektu. Teraz je modifikátor, čo znamená, že mu viem meniť, to si ukážeme, že viem meniť perimetre, typ infilu. Niekedy sa to využíva najmä na vystúženie niektorých objektov okolo šroubov alebo nejakých spojek, aby boli pevnejšie, aby mali viacej stien. Takže teraz ho dám ako samostatný diel, ako keby nový objekt v rámci toho dielu. A následne, keď to dám vyslajsovať, tak mi pekne urobí pod tým valčekom podporu a získal som stromček. Keď tam dáme nejakú gulu, tak budeme mať ako modelári automaticky vygenerované stromy do nejakej železnice alebo do niečoho, že vieme to využiť na toto. Fajn. Ten objekt pláva, vieme ho vyexportovať, to znamená, že pri exporte by samozrejme nedával tie podpory do toho, ale exportoval by pozitívne objemy. V každej novšej verzii sliceru sa opravuje funkčnosť exportov negatívnych objektov, takže pridáme si nejaký negatívny. V tomto prípade skúsme urobiť text. Klikneme si, keďže je pozitívny, môžeme mu dať ďalší nejaký komponent a vybereme, že to bude text. To je jedna veľmi pekná funkcia. Sú dva režimy. Starší režim je, že celý text celý bere ako jeden veľký kváder, ktorý premieta na ten daný povrch, keď si zaškrtneme, že má použiť povrch. Toto je starší spôsob. Nový spôsob, ktorý bol prvý uvedený práve v Bamboo Studiu, ako jedna z mála takých vecí, ktoré tam boli skôr, tak je pre jednotlivé znaky natáčanie. A keď to teraz nastavíme ako negatívny objem, ak som ho tak nastavil, tak nám to vie do toho modelu urobiť pekný nápis. Teraz sme nechali pozitívny, takže to urobil ako obtečenie. Pekné je, že môžem rovno vyexportovať celý ten objekt zase ako STL a použiť ho aj v inom sliceri. A vôjdem naspäť do toho textu a poviem, že bude negatívny. Takže si dáme change type, negatívny objem, vložíme, vyslajsujeme. Akurát, že je rovno na povrchu a asi sme mu nedali hĺbku, takže ešte vôjdeme naspäť. Zmeníme sa editovaním, že koľko bude vnorený. Fonty bere z počítača, takže keď máte v počítači aj nejaké iné fonty, tak to môže byť zaujímavé. Teraz skúsme, do akej hĺbky to dá. Myslím, že toto urobí diery. Viete exportovať tie STL-ka aj s dierami, ale keď ich tých dier je príliš veľa, alebo sa prekrývajú, môže s tým mať problém. Takže vás bude upozorňovať, že pozor, niektoré tie výstupy nemusia byť dokonalé. Odporúčam potom skontrolovať si, že či ten export, môžeme skúsiť rovno z tohto objektu urobiť export. Takže export ako STL, niekde si to nazveme, aby sme to mali rýchlo, nejaká podložka. A teraz ju znova pridám ako nový diel a uvidíme, že čo nám to dá. Asi som nevybral správny formát, alebo sa mu to nie. Vypísal mi, že nevie to urobiť tú operáciu, lebo sú tam negatívne nejaké meše. Ale napriek tomu vynulujem podložku, pridám si znova nejaký objekt, niečoho, napríklad sloníka. Ten bude asi dosť veľký. Urobím do ňoho nejaké rezy, aj negatívne, niečo tam pridáme. A urobím ďalší pokus exportu a to isté prejde v poriadku. Ukážem, ešte keď mám slona, tak zobral som rýchly diel. Ukážem na ňom ešte to pridávanie konektorov, to je pekná funkcia, takže okrem toho, že režem, tak môžem robiť rôzne typy konektorov. Ja najviac používam práve tieto jamky. Tie vytvoria nejaké štuplíky, niektoré z nich urobím aj väčšie, aby to bolo vidno lepšie. Takže size, tak budem mať nejaké väčšie štuplíky. A poviem mu, aby mi nechal obidva, paráda.
teraz robí ten rez v tej rovine, môže byť aj šikmá rovina samozrejme. Vygeneroval mi štuplíky a urobil tie diery. Takže po vyslajsovaní teraz budem mať naozaj diery aj štuplíky, ktorými to potom spojím. Okrem takéhoto priamého rezu je v novej verzii aj zasúvanie takéto puzzle. Myslím, že to bolo nazvané nejaká drážka. Takže skúsme teraz sa vrátiť pár krokov dozadu a urobiť rez, ktorý bude mať drážku. Takže vybereme si, že chceme urobiť rez. Napríklad tu. A vybereme si dovetail. Takže neurobí to priamu hladkú rovinu, ale môžeme urobiť... Dobre, trošku takto to natočíme. Len som ju veľmi posunul. Dám tam hodnoty naspäť, aby ju bolo vidno celú. Je to vidno a môžem urobiť aj jednak toto zošikmenie, ale aj zošiknenie uhol, aby sa zasúvala tá drážka len jedným smerom. Teda, aby len z jednej strany sa dala vybrať. Takže môžem urobiť zošikmenie. Takže keď teraz urobím rez, tak mi urobí pekné dva diely, ktoré sa do seba budú zasúvať. To je pomerne užitočná funkcia, keď robíte väčšie modely. Zároveň môžem samozrejme toto exportovať. Toto je pomerne jednoduchá vec. Takže export. Vysvetlí, či náhodou tá drážka zohľadňuje aj tlač, že musí byť menšia, vieš, aby tam zapadlo do seba. Mala by. Áno, tam sa nastavujú, čo sa týka tej drážky, dajú sa nastaviť parametre, aby tá drážka mala nejakú rezervu na zasunutie sa do seba, presne. Takže teraz som vyexportoval jednu tú časť toho slona aj s tou drážkou a môžem si ju pridať rovno zo súboru, alebo mi to tu neukázalo. Ešte raz dám export. Tak mi to tu neukladá. Dáme save. Dobre, takže toto je už STL-ko, ktoré je priamo ako súbor. A keby som chcel robiť nejakú inú drážku v inom smere, tak už môžem robiť na tomto. Ako tie negatívne objemy, odoberanie z toho objektu fungujú, niekedy nefungujú. Treba skúsiť to možno inak otočiť, alebo to robiť na viacej krokov, teda odoberať postupne. Môžeme skúsiť urobiť ešte jeden taký rez v rámci toho objektu, niečo z neho znova zobrať, alebo do neho pridať nejaký objekt iný, kváder. Ja dosť často používam nejaké vodoznaky, takže do knižnice tých tvarov som si pridal STL-ko nejakého loga a podávam ho dosť často ako vodoznak pod ten samotný objekt, na ktorom sa tlačí. Tam, keď to není príliš veľká výška, tak sa to celkom pekne vtlačí. Myslím, že tu máme aj nejaké vázičky na XP, ktoré práve boli s takýmto nejakým efektom tlačené. Ja ho potom ešte trošku nafukujem, aby to bolo niečo, čo má objem. A dosť často sa používa, keď náhodou to by malo byť najmä na viacfarebnej tlači, tak nie je to, že tam urobíte nejaký skok smerom dovnútra, že teda budete tlačiť do vzduchu, aby to bolo vnorené, ale odporúča sa urobiť priamo rez. Teda natiahnuť ten objekt, on bude vnútri v tom. On je teraz ako samostatný, keď to vyslajsujeme inou farbou, by to vyšlo. Ale na to, aby mi to fungovalo v danom tom slonovi, tak ho musím urobiť v rámci toho slona vnútri ako ďalší komponent. Teraz je samostatný, to by som vedel využiť na tej viacfarebnej tlači. Ale keď ho chcem mať ako odobratý negatívny objem, musím ho dať do neho. Takže doň ho pridám ten negatívny z galérie objem, nejaký znak, dáme si tam nejaký symbol recyklácie a budeme ho mať potom vnútri v tom slonovi, len ho tam premiestnime. A aby to malo aspoň nejaký minimálny objem, trošku ho natiahneme smerom hore. Teraz si treba dať pozor, že ten plávajúci objekt je teraz nižšie. Ja ho natiahnem ešte viacej, aby zachádzal až dovnútra do toho pôvodného
a potom na celom tomto urobím rez. Takže odseknem, nemusím sa triafať tou výškou, odseknem presne tak, aby som mal aj jedno, aj druhé. Teraz mám stále ešte ten riadok, tak si zase vyberiem planárne a seknem to dole, kde už vidím, že je ten nákres. Nepotrebujem teraz tú fialovú časť toho objektu, takže tu zahodím. Pardon. Musím sa vrátiť naspäť. Takto. Dáme si rez. A zosypal sa. To sú tie beta verzie. Urobím to ešte raz a rýchlejšie, možno s menším komentárom. A použijem možno tu... A nič, skúsim, dám mu ešte šancu. Keď robíte niektorých vecí veľa, zistil som, že čím novšia verzia, tá 2.6.1 tiež viacej padá ako 2.6.0. Na Linuxe, áno. Možno časť toho je práve ten Linux, ktorý má možno iné fungovanie ako Windows a možno na ňom menej ladia, ale zase Linux je open source, Prusa tiež open source, tak mali by mať k sebe blízko, no len nie vždy to je až také ideálne. Takže vložíme si tam ten negatívny objem z galérie. Dáme tam nejaký recyklovaný symbol. Natiahneme ho, aby sme mali istotu, že nám vleze dovnútra do toho. Obcháme ho tak, aby presúval. Dobre. A urobíme rez. A budeme dúfať, že to vyjde lepšie. Som moc nízko. Teraz nevidím nič z toho slona, takže chcem, aby to bolo niekde na spodku toho slona. Dobre. A položí to takto, skúsme. Dobre, takže to spravil. Túto spodnú časť nepotrebujem. A stačí mi len táto. A v nej, po vyslajsovaní, toto môžem aj schovať, aby som to nezobrazoval, alebo to dám mimo plochu, potom to určite tlačiť nebude. Aj keď môžem to úplne zahodiť. No a urobil mi peknú vodoznak a nestane sa, že by to bolo vo vzduchu. Keby som to neodsekol, tak je šanca, že práve ten negatívny objem, alebo teda pozitívny, že by pod celým tým slonom tlačil ešte podporné štruktúry. Lebo to logo ako také by vystupovalo viacej do podložky a zdvihlo by celý ten spoločný objekt. Teda keď tá jedna časť je viacej nižšia ako ostatné, tak musí tam vytvárať podpory. Takže preto bol ten rez, ktorým som si zabezpečil tú rovinu. Fajn. Takže toto máme. Keď už máme takto naslajsované, pekná vec je zobrazovanie týchto všetkých parametrov tlače. Dosť často používam práve zobrazenie, že kde bude sa nachádzať jazva, seam, seams. Jazvy tu sú vyznačené bielým a to je to, kde potom sa musí presúvať na nejaké iné miesto. Ak by to bolo na nepeknom, nevhodnom mieste, ja si môžem odporúčiť, kde ju má urobiť. Na to tu je funkcia kreslenie jaziev, seam painting, a vyberem mu, že chcem ich nie tu na zo spodu, ale povedzme tu. Takže mu odporúčim, aby ich robil tu. Zámerne teraz nechám niekde aj bez toho. Po vyslajsovaní by sa mal snažiť umiestniť tú jazvu presne tam, kde som mu dal. Takže viem, ako tak schovať. Ostatnú by napríklad robil niekde, kde je blízko. Takže to je tiež pomerne užitočné. Samozrejme, pokiaľ potrebuje sa viackrát tá hlava počas tlače presúvať na rôzne iné miesta, tak tých jaziev bude v tej istej vrstve viacero. Každé presunutie tej hlavy na iné miesto vyžaduje vytvorenie novej jazvy, takže môžem ich niekedy nakresliť aj viacero. Napríklad určite tu by som mal mať niečo na tých ušiach. Takže snažil sa ich dať približne do toho objektu. Ak mu to nevyjde, no tak to dá aj inde, samozrejme. Ďalšia vec je nahusťovanie. Tu je tiež tak, možno to vidno, nevidno, na týchto nohách má pomerne viditeľné skoky tu nahore. Ja môžem určité vrstvy nahustiť. Teda v rámci vyslajsovaného objektu môžem mu povedať, aby určité miesta, toto je už pomerne poznaná funkcia, ukazuje mi, že som v tejto výške a môžem nahustiť vrstvy. Pozor, keď to veľmi preženiete a keď urobíte najmä strmé skoky, tak sa to bude farebne prejavovať na výtlačku. Že budete mať potom výtlačok ako zebru, niekde tmavší, niekde svetlejší. Takže snažiť sa mať pomalé nábehy,
dáme tu na adaptívne. Adaptívne urobí to, že sa snaží prispôsobiť rýchlosti tlače. Teda tam, kde sú zvislé steny, tam ich dáva vyššie, tam, kde pomaličky je nejaký sklon, tam to nahustí. Len robí dosť často tu napríklad veľmi strmá hrana, určite tam bude vidno potom tu farebný skok. Takže ja odporúčam to robiť, aby boli čo najviac vyhladené tieto všetky krivky, aby to neboli prudké zmeny. Keď teda vám ide o jemnosť, tak je lepšie využiť možno, keď to má byť krajšie vyzerať, tento vyhľadzovací režim. Ten skôr sa zameriava na kvalitu tlače. Takže nahustí len tam, keď si dáme, že s akým polomerom, tak vie to automaticky nahustiť a sú viacej okrúhle. Že teda adaptívna je na rýchlosť, alebo teda kvalita voči rýchlosti. Toto smooth, tak to je skôr sa snaží mať, aby boli tie hrany, tie prechody plynulejšie. Takže ak nechcete mať zebru z toho výtlačku, ak ho nejdete striekať nejako povrchovo, tak potom radšej používajte toto s týmto vyhladením. A jedno aj druhé určite urobí pekný výtlačok, čo sa týka vyšších vrstiev, ale vonkajšia zmena farby môže byť práve v tomto hladkom oveľa lepšia. Dobre, takže to je taká vec. Čo je zatiaľ problém, že keď zapnete tento typ vyhľadzovania a chcete zároveň s tým mať zapnuté aj podpory, teraz ich nemám zapnuté, takže si ich zapnem, že ich chcem dať všade, zapnem si podpory, teda podporné materiály, ktoré sú typu organic, tak toto nefunguje. Že môžete si vybrať buď, že bude stromová podpora, alebo že budete mať tieto vrstvy, ktoré sú na rôznych miestach v iných výškach. Zatiaľ tam je kolízia, takže teraz mi tu dole píše, že nie je podporovaný s organickými podporami, že nemôžem ich tým pádom použiť. Keď to vypnem, alebo teda to resetnem, tak mi ich vyrobí, ale už nepoužije to adaptívne výšky. Proste je to zaujímavé, že to tak nevie, ale nevie to. Dobre, ukážeme si ešte to vkladanie tých objektov dovnútra, posilňovanie niektorých spojov v rámci objektu. Môžeme podobným spôsobom, jak som tu vložil zo spodu ten nápis, môžem to dávať aj do infilu. Takže ten negatívny objem, keď niekto si chce dať dovnútra do výtlačku nejakú svoje logo alebo niečo, čo bude viditeľné až do svetla, môžeme pridať z galérie modifikátor, dáme si tam napríklad znova toto, to mám len čisto ako jednovrstvovú alebo teda úplne tenučký objekt, takže si ho natiahnem, nech je trošku vyšší. Vložím ho dovnútra, ale poviem mu tento raz, aby ho nedával, aby ho nedával na spodok úplne. Dobre, tak to si na ňo kliknem, presuniem ho niekde dovnútra a vyberiem, že v rámci tohto sa použije ako modifikátor. Takže change type a vyberiem si, že modifier. Keď je modifikátor, môžem mu vraviť, čo všetko chcem v rámci tohoto objektu modifikovať. Takže štandardne sa robí infill alebo hrúbky tých vrstiev, ale môžem si pridať ešte aj iné parametre. Napríklad, aby povrch, keď to je vonkajšie, aby automaticky roztriasol ten fuzzy skin, alebo aby v určitej časti robil žehlenie, teda pekný hladký povrch. Ja mu tam teraz dám len jednoduchý infill a poviem, že infill v danom bode bude nulový. Takže urobím k dispozícii niečo, čo bude priesvitné, keď sa to dá do svetla. Takže keď to vyslajsujem a urobím si prierez, tak mi pekne ukáže, že tam urobí dieru presne na veľkosť toho loga. Samozrejme, musel by som ten ostatný infill trošku oddeliť, teraz ho mám pomerne vysoký, takže ho dám, je povedzme 70 a aby sa to tak dlho netlačilo, tak mu vyberem infill, nie gyroid, ten je jeden z najpomalších, dáme mu niečo, čo sa rýchlo hýbe, kde nemusí vyratávať toľko oblúkov, dáme tu napríklad tento rectlineár a spustíme to. Takže tu pekne uvidíme, keď si to trošku posunieme na bok, že nám sem hodí to logo. Len som ho nenechal príliš veľké, tak keby som tam mal trošku iný typ infillu a trošku väčšie logo, tak si viem takto dať do toho modelu vodoznak, čo uvidím proti svetlu. Viete schovávať. Samozrejme, môžem ešte meniť aj iné parametre toho objektu. Okrem infillu, keď si dáme ďalší parameter,
dáme, aby malo perimetrov 5 a urobíme ho trošku väčší. Nech tam má priestor na to, aby to zmodifikoval a najmä do výšky trochu väčší. Tak by nám ho pekne takto obkreslil. Takže viete jednotlivé časti tej súčiastky a môžete takýchto vecí povkladať aj viacero. Ja to používam najmä, keď technickým dielom zvyšujem okolo šroubov montážnych pevnosť, aby ten diel v danom mieste, kde bude práve doťahovaný ten šrot, aby mal viacej materiálu. Tak si viem vytvárať práve zóny obyčajnými jednoduchými kvádrami, nemusím tam vkladať niečo z clipartov, viem takto pridať ďalšie modifikátory, obyčajné jednotlivé boxy alebo nejaké kvádre. Môžem ich mať viacej cez seba. Tam je potom skôr to, že ktorý bude mať prioritu pri vytváraní nejakých vlastností. Takže napríklad tu napoviem, aby infill bol 10%, vyslajsujem a práve v tom kvádri by som teda mal vidieť na tom tie zmeny. Hej, že mi zmenil tú výpoň, teraz som to odoberal opačne, že keď chcem, aby sa rýchlejšie niečo vytlačili. Niekedy to používame aj na to, keď sa tlačí veľký objekt, tak hore potrebujete mať nahustený infill, aby sa vám neprepadával. Aby keď robíte horné steny, aby to nepadalo. Ale dole tam sú len konštrukčné, aby to niečo držalo. Takže dá sa urobiť to, že dole dáte veľký, široký infill a hore v niekoľkých zónach postupne zhusťujete. V Cure som to videl, bola tam možnosť aj priamo vygenerovať automaticky takéto typy zhusťovania. Si akurát vyberáte, že na koľko krokov sa bude rozratávať to zhusťovanie. Dobre, takže toto máme. Jedna taká skrytá funkcia, ktorú vždy nevidíte až tak na prvý pohľad. Keď kliknete na toto plusko malé v tom pravým tlačítkom, tak vám umožní nielenže vytvoriť nejakú pauzu, ale môžete rovno vložiť nejaký G-kód dovnútra. Keď tam napríklad vložíte nejakú pauzu, fajn, pauzne. Ja si niekedy dávam info na displej, to je G117. Nazveme tam, prešiel som cez prvú metu. Čo nám zabezpečí vypísanie nejakej hlášky na displeji. Takže v tomto momente ani sa nezastaví, ani nič neurobí, len má nejaký G-kód, ktorý má spustiť. Môžete tam ich od bodkočiarkov povkladať aj viacero. Napríklad, keď tam dáte M300, tak vám vie pípnúť tlačiareň. Takže keď prechádza v nejakej oblasti, tak vám vie zapískať. Napríklad takto odo mňa tiež chceli na jednej predajni, aby vždycky, keď im dotlačí tlač, aby im zahrala nejakú melódiu, aby vedeli, že už sa majú práve pozrieť na to, vyzdvihnúť ten výtlačok, lebo si niekedy pre tú tichosť nevšimnú, že sa tam niečo udialo. Viete to pridávať aj do endkódov. Na displeji vypíše tá 17, vypisuje na displeji tú hlášku, len keď sa tam potom menia iné hlášky, tak tam dlho nevydrží. Takže preto možno ešte kombinovať to s tou M300, prípadne ešte za tú 300 dáte nejaké parametre, a aby vám to zapípalo nejak dlhší tón alebo aj niekoľko. Viete tam toho napísať viacej, takže pravým tlačítkom na to plusko a viete si tam dať nejaký svoj custom kód, ktorý by sa mal spustiť. Keď tam dáte niečo, čo mu nerozumie, on ho bude ignorovať. V najhoršom môžete tam dať M112 a to je núdzové zastavenie, takže vám zastaví tlač. Takže keď tam dáte úplne nejaký nezmysel, niekedy sa to nemusí vyplatiť, ale niečo, čo mu nerozumie, bere len ako ignorovaný, proste nevie čo s tým, myslí si, že to bolo asi pre inú tlačiareň nejaký G-kód, tak to ignoruje a ide ďalej. Takže toto je taká celkom užitočná vec. Samozrejme tie pluská môžete využívať na to, že chcete meniť farby a potom vám to ukazuje. To je prvotná tá nejaká funkcia toho, čo teda štandardne, keď dáte plusko, tak on vyvolá tú M6, pauznutie tlače a čakanie na výmenu filamentu, aby ste teda vedeli na jednofarbnej tlačiarni robiť viaceré farby, aby na vás počkal. Keď by ste chceli to pískanie na konci, tak v nastavení tlačiarne si viete v rámci tých G-kodov koncových popridávať. Keď som takto v G-kodoch, čo pribudlo práve v tejto novej verzii, je vkladanie rôznych parametrov, ktoré už sa blížia k programovaniu. Pribudlo to nové takéto menu.
práve v tejto 2.7, kde sú ako keby taká kartoteka, knižnica všetkých tých príkazov, ktoré môžete použiť na ten svoj skript, ktorý chcete urobiť, aby vám nejako reagoval s tou tlačiarňou. Takže môžete tam dávať nejaké čakanie na určitú teplotu alebo nejaké údaje, ktoré sa prejavujú počas tlače. Môžete napríklad vypísať na displeji počas tlače alebo iniciál extruder. Keby som napríklad toto vložil sem a dal sem tú M117, tak by proste v rámci toho G-kódu napísal, ktorý je jeho úvodný extruder. Hej? Že môžem takto priamo naskriptovať si nejaké veci, len musím trošku aspoň tie základy toho G-kódu mať, že čo robí, a viem využiť tieto predvolené názvy na to, aby tam práve prúša slicer do toho G-kódu na to miesto dal nejaký údaj, ktorý súvisí s konfiguráciou. Takže nie je to to, čo vie tlačiareň priamo, ale je to to, čo dodatočne pri slicovaní povkladá z tých konfiguračných parametrov dovnútra do toho kódu, do výsledného G-kódu, lebo G-kód sa už potom nemení. Tlačiareň ho nejako interpretuje a vy keď chcete z tej konfigurácie si do toho G-kódu vložiť niektoré predvolené hodnoty z konfigurácie prúša sliceru, aby ste to tam nemuseli vpisovať ručne. Aby ste vedeli previazať ten váš skript, ktorý vytvára G-kód, aby ste ho vedeli doplniť o tie vlastnosti z toho tlačového profilu alebo z nastavenia tlačiarne tej konkrétnej, aby ste teda vedeli, že s čím pracujete. No. Tlačiareň samotná nemení ten kód, takže nevie, niektoré slova by nepoznala, ale robí to pri parsovaní práve ten prúša slicer, ktorý vymieňa tieto názvy za konkrétne hodnoty, ktoré dosadí do toho finálneho G-kódu. Takže na toto slúži. Väčšinou dole je vysvetlené, že na čo to je, že odkiaľ pochádza tá hodnota. Takže je to na to, aby ste mohli pomerne čitateľne vytvárať univerzálny profil a dáte to do nejakej inej tlačiarne, viete ten kód potom znova použiť, lebo si to číta z konfigurácie, z profilov pre tie filamenty alebo pre tú tlačiareň. Dobre. Ešte tu bolo pravítko, tomu som celkom neprišiel na chuť, lebo niekedy sa neviem trafiť práve na nejakých organických častiach meranie. Pomáha to, keď chcete podľa toho pravítka zväčšovať alebo zmenšovať celý objekt. Že si viete mu určiť pri zväčšovaní, myslím, že to tu bola cieľová veľkosť, ktorú chcete dosiahnuť, alebo si overiť, že či to naozaj má toľko. Myslím, že to bolo Edit to Scale. Takže tu si môžem povedať, že chcem, aby výsledná celá vzdialenosť toho chodidla bola centimeter. OK, tak mu dám 1. No, to som asi išiel v inej mierke, ale pointa je toho pravítka to, aby som dosiahol, že sa mi nejaký šrob alebo nejaký objekt bude vedieť zasunúť do iného. Takže týmto viem zmenšiť tú mierku toho objektu, aby do seba zapadol. Toto je jedna z užitočných vecí. Trošku viacej skrytá. Štandardne to používajú ľudia práve na to meranie nejakých 2 bodov alebo nejakých oblúkov, uhlov, ale keď tam napíšete rozmer, viete zväčšiť celý objekt tak, aby zapasoval podľa toho, čo vás zaujíma. Takže týmto malou ceruskou. A viete to tým pádom scalnúť. 10, scale, zväčšil. Takže tento rozmer teraz by mal mať niekde nejaké 2 body, čo som chytil. Myslím, že funguje pravé a ľavé tlačítko, tak to viem si chytiť aj ten vrch a spodok, ak sa trafím. Jeden bod, druhý bod, no asi nie. Takže jeden bod, druhý bod a malo by to sedieť s tým, čo mi ukazuje aj tu na boku. V tomto prípade a máme 10, tak by ho mal zmenšiť, aj tu by potom mal patrične upraviť ten rozmer. Takže táto malá ceruska nenápadne schovaná, možno užitočná vec. Dobre, rezanie. Teraz trošku niečo k farebnej tlači. Neviem, koľko z vás, skúste zdvihnúť ruku, že kto všetko máte farebné tlačiarne, teda viac farebný zásobník, aby ste vedeli meniť filamenty. No, tak aspoň niekto. Není to obvyklé a dosť to plýtva materiálov v prípade niektorých tlačiarní, ale keď to prepneme na ten farebný mód, musí mať samozrejme tlačiareň, ktorá to dokáže, tak sa nám objavia nejaké nové vlastnosti, najmä to kreslenie. A je veľmi pekné, lebo kedysi
na to, aby ste vytlačili niečo farbne, tak ste museli mať viaceré STL-ka. Každá farba bola samostatné STL-ko. No, práve v Prusa Slicery som ako prvé videl možnosť kreslenia len tak, že chodíte po objekte. Len si pozriem, že či som naozaj v ňom. Asi som v ňom, len mi neukazuje. Máme takto a môžem niečo nakresliť. A on potom vie, že to má vyslajsovať v inej farbe. Neviem, prečo tam mám urobené. Toto je jedna z vecí, tieto podpory, že by default majú pomerne veľký, široký priestor dole na ukotvenie. Ja si ho dosť často mením potom v podporách, aby ten prvý layer, tá prvá vrstva, aby nebola až taká široká. Takže si tam dávam namiesto tých 3 jednotku. Takže už sú o dosť menšie a šetrí to čas a potom sa to ľahšie zoškrabuje. Fajn, takže tu som niečo zafarbil farbou. Mal by som asi skôr nejaký technický diel ukázať. Tento Smart Fill, on zafarbí všetko podľa uhla. Takže keď si vyberem takýto, nie, ešte menší uhol, no, potrebujem nejaký iný technický diel. Toto budem veľmi, veľmi precízne označovať. Dobre. Skúsim nájsť nejaký objekt, ktorý je trošku krajšie obkreslovateľný. Myslím, že sme takto robili tých zajacov dole. To boli asi stiahnutí nejakí zajaci. Alebo mám tu pekného vtáčika, papagája, dáme ho. Na ňom bude pekne vidno to obkreslovanie. Takže tu vie podľa toho zahnutia, že mám robiť niečo inou farbou. Hej. A keď mi to nepasuje presne, viem si ho optimalizovať, aby zobral viac alebo menej. Keď to moc preženiem, tak začne označovať celý ten objekt. Takže tým uhlom určím, čo presne má zafarbiť. S tým, že niektoré sa mu bude veľmi ťažko, napríklad takýto drsný povrch, takže tam mi zostáva naozaj jedine to, že si zoberiem brush a budem niečím zafarbovať samotný objekt. Je pomerne optimalizovaný zaujímavo. Niektoré tieto vyfarbovačky potom majú vplyv, ako sa prejavuje ten objem vnútri. Napríklad, keď je to niečo tenké, dáme si prierez, že optimalizuje tie ťahy tak, aby stihol čo najviac tým vytlačiť, že to nie je len na povrchu. Že teda dáva tam pomerne dosť toho materiálu. A myslím, že to súvisí s tým, aby keď je tam málo materiálu, tak potom môžu vznikať viaceré medzery, prasklinky. Dosť to vidno na tej hlave toho nosorožca, kde som urobil len 2-perimetrovú stenu a boli potom niekde medzery. Práve tým, ako mení materiál a keď toho urobí málo, tak môže mu niekde chýbať. Takže toto je pomerne užitočné na to, aby naozaj tam bol dostatočný objem, aby tam neboli bublinky na krajoch, aby sa to zlialo. Keby to robil len vonku, na tom nosorožcovi je to práve tenké, potom tam niekde môže chýbať. Aj keď si ho vyčistí, ale vždy, keď prechádza niekde inde, radšej nech tam dá viacej, aby to pekne vyzeralo. Lepšie sa zlieva tá farba a zároveň nespadne, nie je len zoškrabateľná niekde na povrchu ako prvá vrstva, takže je to také užitočnejšie. Potom je tu ešte bucket fill, ten dáme si ešte inú farbu. A tiež je tu nastavené, že toto je res, keby sme chceli vidieť vnútro, povedzme máme nejakú kocku, ktorá je dutá a chceme vnútri, aby použil inú farbu, tak na to sa používa práve taký res, aby sme vedeli, ako vyzerá aj vnútri počas toho. Myslím, že to bolo najmä kvôli rezom, aby sme videli vnútri. Dobre, sekundu, len mi teraz zmihol, ešte raz ho dám. Keď máte väčšie objekty, tak to chvíľu trvá, kým si s tým poradí. No čo? V tejto verzii je novinka, že viete vkladať už aj SVG súbory. Takže keď ste doteraz museli prechádzať cez nejaký Inkscape alebo Corel, z ktorého ste získavali tú grafiku a potom následne importovali do niečo, čo vám vytvorilo STL alebo OBJ, tak najnovšie v tejto 2.7 už sa dá priamo otvoriť
to SVGčko, ukážeme, a viete ho tam pridať rovnako, ako ste pridávali tie STL-ka, buď ako nejaký komponent, alebo ako niečo iné. Skúsim si, myslím, že LibreOffice mal aj nejaké LibreDraw a v nej ste si mohli priamo s clipartou vytvárať nejaké SVG súbory. Takže dáme tam nejaký blesk a uložíme to celé ako... Ops. Máme SVG. Dáme si blesk. A teraz ten blesk pridáme. Tu na hlasy nebudem mať, takže musím si najprv pridať nejaký iný objekt. Asi to je len ako modifikátor, zatiaľ to tam nevidím. Dobre, máme tu nejaký výrez a doňho pridám teraz, paráda, to je vrch tekvice, doňho pridáme SVG, a tiež podobne ako ten text viem ho rovno hodiť na plochu, teda plochu toho objektu. A keďže je negatívny, tak by nám mal teraz hodiť výrez. Takže takto zrejme budú sa dosť teraz robiť rôzne logá, vodoznaky, že doteraz ste mohli text vkladať, teraz už asi budete aj rôznu inú grafiku vkladať ako SVGčka, že to je celkom užitočné. To je úplne v tej najnovšej, čo myslím včera večer vyšlo, tak som pozeral, čo tam je nové. Okrem iných drobností, toto je asi najsilnejšia vec, čo tam bola. Sú tam ešte potom nejaké veci, ktoré súvisia s tým, že XL-ka tlačí pomaly a možno aj iné tlačiarne. Tento novší slicer už podporuje export do binárnych G-kódov, ktoré už majú komprimovaný tvar. Takže sa o to rýchlejšie dostanú do tých tlačiarní. Akurát nebudú priamo bez toho, aby bol zmenený v tej tlačiarni aj firmware, ktorý vie ten komprimovaný binárny tvar čítať, tak s tým nepohne tá tlačiareň. Musíte tým pádom preflešovať firmware. Ale ten čas, ktorý aj miesto na disku, aj čas je tým pádom skrátený. Že nezaberá to toľko. Je to niečo podobné, ako keby ste chceli obrázky ukladať v textovom formáte, kde môžete využiť len 7 bitov v tom ASCII. Takže preto sú G-kódy také veľké. Po binárnom formáte tým pádom budete možno na 10, nezávisí od toho, jak sa opakujú. A nie je to... Je to taká obchádzka okolo toho, aby sa do tých tlačiarní dalo viacej toho nahrať na rovnako malej pamäti a aby sa to tam rýchlejšie najmä nahralo. Takže tento nový slicer už podporuje aj teda G-kódy, teda binárne G-kódy. Len teda zatiaľ je to taká novinka. Ešte ich tam pár bolo, niektoré z tých vecí sú také, že opravujú v rohoch nejaké diery, keď sa niečo vyslajsuje, len tá stabilita je stále taká sporná, takže predpokladám, že časť tých pádov je kvôli tomu, že ide o alfu, ale napriek tomu aj tá 2.6 jednotka je menej stabilná, najmä pri veľkom objeme tých vecí, čo chcete vyslajsovať. Odporúčam ju brať s rezervou, alebo potom mať trpezlivosť. Zatiaľ, čo ešte prúša slicery nie je, a to tým asi možno skončím, je vkladanie obrázkov, ktoré robia tú výškovú mapu, teda lito, to Cura vie hádzať automaticky. Takže aby som teda nehovoril len všetko o jednom sliceri, tak spomeniem ešte aspoň tú Curu úplne okrajovo, že na čo ju ešte používam. Myslím, že tu mám nejakú verziu Cury. A asi aj novú. V tejto novej už jednu vec vyhodili, bolo niečo, čo vyzeralo ako kreslenie 3D perom, wire mode, teda, že vedelo ako keby štrikovať, tak to už v tejto novej verzii nie je. V tej predchádzajúcej to ešte bolo, ale vraj to bolo nespoľahlivé, sám som skúšal, nedopadlo to dobre, takže radšej som sa snažil potom využívať iné funkcie tej Cury. Výhoda je, že v nej viete otvoriť nejaký obrázok, skúsim nejaký malý, napríklad toto.
Takže máme tu pekné logo. Rovno som dával ako PNGčko a viem ho teda natiahnuť a rovno tlačiť. Robí to podľa svetelnosti, takže predtým, ako chcete niečo tlačiť, napríklad nejakú mapku, aby ste mali pekné kopce, tak predtým si ho upravte, akurát, že si vybereme, že chceme nie uniform, ale takéto a tým pádom viem urobiť z obrázka priamo nejaký objekt, dokonca tieňovaný, takže viem urobiť to lito. Takže toto ešte má ako silnú stránku Cura zatiaľ. Ešte sú tam aj iné veci poschovávané v Cure, len možno tie rezy, tie používam najčastejšie, takže tie v tej Cure zatiaľ ešte nestíhajú to, čo dokáže robiť a tie exporty STL-iek, to, čo robí Prusa Slicer. Prusa Slicer má navyše ešte integrovaný ten opravovač modelov, aj tam došlo práve v tej novej verzii k nejakej zmene, že to nazval nie Netfab na opravu, ale skôr z operačného systému, myslím, že Windows Repair alebo tak nejak, že ten opravuje teraz tie modely. Už aj baterka sa hlási, takže tým by som skončil. Ďakujem za pozornosť, možno nejaká ďalšia prednáška. Ďalšia bude večer o modelovaní, že tam sa viacerí vystriedame a ukážeme nejaké modelovacie programy. Samozrejme budú aj iné také, ale tej, ktorej sa ja zúčastním, to bude táto. Ešte by som len dodal k tomu Prusa Sliceru. Prusa Slicer je zadarmo, aj bude zadarmo, len vďaka tomu, že sa vyvíja Prusa Research a v podstate tam sa o to starajú nejaký 8-9 ľudí, hej, čiže predchádzajúci Slicer to riešil asi jeden človek a preto sa vyvíjal, ako sa vyvíjal. Ďakujeme.